Obyčajný. Fuja, už tu pada perie, Ebi. Otvorte mu okno, veď. Vy sadisti. Otvor okno. Môže, veď mačky lovia. A kde je ten? Už ho má? Nechaj ju, Luky, lebo ťa kusne. Nekusne. Musí ho zabiť najskôr. Ten vrabec bol dobrý. Tak mačka nežere granule. Ona potrebuje iné jesť. A ho má... Fuj, už ho žere. Nie, iba ho má v zuboch. Má toho vrabca v zuboch. Mimi, čo to sa tu deje? Nechaj ho, Luky. Mimi, poď sem. Poď si, Miuška. Poď, aby mohla tá mačička prejsť. Aj Je ja. mŕtvý ten? Tereza. Je. Tereza. Je poď sem. Tereza, poď. Fuj. Tereza už chytí. Tereza, poď. Ja ju chytím. Nemáš to do kufra. Ja zoberiem. Počkaj. Chytila mi. Tak ho zavrieť do tašky. Aj s vrabcom. Ten vrabec je vo vnitri. Počkaj, nechytaj ho. Fuj, nechytaj ho. Už on je zlatý. Idem ho vyhodiť von. Už mŕtvý? Nie, Ešte sa kývka. živý. Tak rýchlo ho choď dať. Sne, ja chcem pomôcť. Jedného mačku jedie. Chcem sa ešte pozrieť. Chcem sa ešte pozrieť toho vrabca. Počkaj, nerob, vyletí. Ukážu ti. On je teraz úzka. Úzka. Vyletel. Letí.